Zdravím vás pri novom videu, mám tu plazmovú rezačku IdeoPraktik 40 od firmy naraditechnik.cz. V tomto videu sa pozrieme, ako táto plazma vyzerá a nakoniec vyskúšam, ako funguje. Táto plazma je rezacie zariadenie, ktoré umožňuje rezanie materiálov, ako je napríklad čierna oceľ, nerez, hliník, meď alebo aj iné elektrovodivé materiály. Plazma má malé rozmery, na dĺžku je to 42 cm, na šírku je to 12 cm a na výšku meria 21 cm. Má nízku hmotnosť, váži niečo okolo 7 kg. Spredu sa na plazme nachádza ovládací panel, je tu integrovaný horák a miesto na pripojenie kostry. Na vrchu sa nachádza takáto ručka na prenášanie. Zo spodu sú gumové nožičky. A zozadu je regulátor na prietok vzduchu. Rýchlo spojka na pripojenie hadice a zapínacie tlačidlo. Teraz ju vyskúšam zapnúť a pozrieme sa, ako vyzerá ovládací panel. Na ovládacom paneli je jeden potenciometer, ktorým sa uberajú a pridávajú ampere. Rezací prúd je tu od 20 ampérov do 40. Potom je tu na výber dvojtakt, štvortakt. Pri dvojtakte musíte mať stále stlačené tlačidlo na horáku. Keď režete pri štvortakte, to tlačidlo iba raz stlačíte pri zapnutí. A keď chcete dorezať, zase znova stlačíte. Počas toho rezania pri tom štvortakte nemusíte držať stlačené tlačidlo. A potom je tu na výber kontrola prietoku vzduchu, kde je zadu ten regulátor a je to dobre nastaviť na 5 až 6 barov. Potenciometer sa dá stlačať. Po stlačení si tu viete vybrať funkciu T-post, to znamená, že to je dochladzovanie horáku po rezaní a stlačením si vyberete túto sekundy a viete si nastaviť, koľko sekúnd chcete, aby vám dochladzovalo horák vzduchom. Rozsah rezného prúdu, ako som už spomínal, je 20 až 40 ampérov. Táto plazma dokáže rezať čierny materiál až do 16 mm. Spôsob zapalovania je bezkontaktné blowback. Ak niekto neviete, aký je rozdiel medzi vysokofrekvenčným zapalovaním a blowback zapalovaním, poviem vám to úplne zjednodušene, aby to každý pochopil. Pri vysokofrekvenčnom zapalovaní sa musíte horákom približiť k materiálu, stlačíte spúšťacie tlačidlo, vtedy sa hodí iskra a potom môžete začať rezať. Pri blowback zapalovaní stlačíte tlačidlo aj mimo materiálu, všetko to prebieha vo vnútri horáku, zapalí sa vám oblúk aj mimo materiálu. Takýto je rozdiel medzi vysokofrekvenčným zapalovaním a blowback zapalovaním. Plazma potrebuje pracovný tlak 5 až 6 barov a prietok vzduchu aspoň 100 litrov za minútu. Napájanie je jednofazové na 240 V, potrebuje prúdovú ochranu C-čkový 20 A istič. Tak to by boli základné informácie k tejto plazme a teraz sa poďme pozrieť, ako funguje. Ako prvý vyskúšam odpaliť 3 mm hliník. Dám tu 30 A, uvidíme, ako to pôjde. Skontrolujem prietok vzduchu. Mám 5 barov, tak poďme to vyskúšať. Tak to bol 3 mm hliník a ide bez problémov. Teraz vyskúšam odpaliť čierny materiál, hrúbka 5 mm.
5 mm hrúbka, čierny materiál a ako môžete vidieť, pekný čistý rez. Teraz vyskúšam zároveň túto pasovinu, hrúbka steny je 10 mm. Takto vyzerá rez na 10 mm pasovine. Zo začiatku som mal menšie problémy zapaliť oblúk, ako ste mohli vidieť, ale prišiel som na to, že doma mám len 16 amperový istič a ja som pred rezaním pridal na plazme na 40 amperov a stále mi to vypínalo. Medzičasom som skúšal, že pokiaľ mi to pôjde, takže doma mi to ide maximálne na 35 amperov na 16 amperovom ističi. V papieroch je napísané, že táto plazma palí do 16 mm čierny materiál. Mám tu 20 pasovinu, tak vyskúšam, či dokáže na tých 35 amperov odpaliť aj 20 mm. Dokonca mi to vypína aj pri 35 amperoch, ako ste mohli vidieť, nešlo mi to zapnúť, takže na tú 16 istič maximálne 30 amperov na plazme a vtedy to nevypína. Tak tu máme 20 pasovinu, ja si myslím, ak by som ju mohol dať na plný výkon na tých 40 amperov, tak by prepadila v pohode aj túto 20 mm pasovinu, lebo miestami to išlo až na druhú stranu. Takže ja si myslím, že pri plnom výkone by nebol problém odpaliť aj hrubší materiál, ako je napísaný v papieroch. Vyskúšam odpaliť aj 8 mm pasovinu mede. Pri tej medi bude taktiež treba určite plný výkon,
Toto je palené na 30 amperov a palilo to tak 2-3 mm. No a nakoniec vyskúšam, ako to bude paliť nerez. Hrúbka steny je 3 mm. No a s nerezou si taktiež poradí bez problémov. Tak ako ste mohli vidieť, plazma dokáže rozpaliť rôzne materiály, či už je to hliník, čierny materiál. Pri medi bol trošku problém, ale pri plnom výkone by to určite išlo bez problémov. A taktiež si poradí aj s nerezou. To by bolo odo mňa všetko z testovania tejto plazmy Ideal Praktik 40. Cena tejto plazmy sa pohybuje plus minus niečo okolo 530 eur. Svojimi rozmermi a hmotnosťou sa bude ľahko používať aj v teréne, takže ju môžete zobrať so sebou kamkoľvek. Samozrejme, nemôžete zabudnúť na kompresor. Aby vám išla táto plazma na plný výkon, potrebujete mať aspoň 20 amperový istič. Ako ste mohli vidieť, mne to na 16 amperovom ističi išlo maximálne na 30 amperov, ale na domáce používanie to úplne stačí, do tých 16 mm to odpalí aj tých 30 amperov. Ak by ste mali záujem o túto plazmu, môžete ma kontaktovať mailom alebo priamo firmu naraditechnik.cz. Odkaz na firmu nájdete pod týmto videom. Ak chcete vidieť viac takýchto videí, môžete sa prihlásiť na odber nášho YouTube kanála a sledovať ďalšie nové videá.